A teraz chcem povedať ja niečo Bucovi, lebo som počul, že o mne bude točiť video. Tento Karesko, čo ja ho ani nepoznám. Ale ver tomu, že ja sa ti dojdem predstaviť osobne, keď chceš, môžeme sa stretnúť, kde si. Ty si Bratislava, ja neviem ani kto si. Ja viem, že ty si chytil nejakú čajočku, čo je známa, že vraj. Nejaká influencerka, kto je, ja neviem, kto si ty. A že ty sa chceš strašne chytiť a byť slávny ako ona, ale teba nikto nepozná v prvom rade. A začal si sa do všetkých tiktokerov a influencerov opierať, že to je degeš, to je degeš, to je degeš. Ja ti poviem jednu vec. Karoro, možno, že je degeš a možno, že nemá zub a smejeme sa, ale toľko, koľko on otočil na TikToku, tak tebe sa môže len snívať, to je z prostej hlave. Teraz poviem, ďalšia vec, mňa si neber do huby, lebo ty mňa ani nepoznáš. A netoč o mne videa, lebo ja keď ťa zoberiem do rúk, alebo víš čo ja poviem? Takto, ja ti nebudem dávať ani priestor, lebo nepatríš do môjho sveta a ja hovnom neodpovedám. Takto to zoberiem teraz po nobom míri. Čau, prajem ti pekný večer. Nie, ja proti nemu nemám nič, ja si pozriem jeho videá, mne sa akože aj... Ďalší 8 minút točí na mňa videa. Ja sa na to zarobiť. Míri, ja sa na to nasmejem,